kombinovať hrudočnými bránami. Prvé, čo poviem, systém stavebnicový, systém Solitaire znamená, že to viete kombinovať hrudočnými bránami, stadierovým podmietačom, Heliodor, Rubín, kompaktorom, Františkovým kupičom. Alebo i Sol. Toto všetko môžete podľa to, aké podmienky máte. My tu momentálne máme s hrudočnými bránami Zirkon, Baras, ktoré sú absolútnym unikátom na trhu, pretože sú jediné, ktorí majú uzavretý profil. A zuby nie rovno, ale do kosa. Prečo ich tak majú? Titul toho, že dokážu ísť dvomi spôsobmi. Na ostrov a na tupo. Každý rotačné bráni niekedy v živote mal a vedel, že problém bol, museli ísť nás strašne hluboko, veľká spotreba nafty a rýchlo 60 km. Tým, že tie zuby sú takto, a idú na tupo na jar, môžete ich nastaviť do 5-6 cm hĺbky, urobia exaktnú prípravu silnou ložka, exaktnú. Dokážu ísť za mokra, čo pasívne rade nedokáže. Dokážu ísť za totálnou sucha, rozrobiť hrudy, ktoré na prvý pokus to pôjde robiť, takisto pasívne rade nedokáže. Pracová hĺbka 48 cm prípravy, opatrené udržovací val, som tzv. Trapezový, to je valec, ktorý robí exaktné ložko, Bčko, do ktorého ide osivo, s hydraulickým nastaviteľom pracovnou hĺbkou aktívneho náradia z kabíny. Toľko rotačka. Čo mi je lepšie, ak sú tie deviatka, ktorú vrátim vrátim? Za A. Veľký zásobník, za B. Nový ventilátor, tu schovaný. Tu schovaný a tam je ovládanie. To je veľmi tichý. Vyzerné bodky z kompakt solitera, to znamená s exaktným prítlakom hydraulickým z kabíny. S vysokou silou prítlaku, jedno z najvyššie na trhu. A s výhodami, ktoré tu zostali. Barometrické uchytenie, to znamená žiadne uchytenie na jednej tyči. Je kolečko a výsevný disk na jednom ráme, to znamená kolečko, keď sa dvíha, dvíha sa zároveň výsevná bodka a mení sa pracovná hĺbka, nie. Tu je to každé solo, to znamená tu naozaj exaktne držíte 3 cm, egal, či je to hore alebo dole, stále si je 3 cm. Na rozdiel od iných systémov, kde sú všetky bodky uvidené odzadu, to znamená jedna je povedzme, jedno rameno je dlhé 60, druhé je 80 cm. My to máme spravené ako jediný cik-cak. Chytené okolo toho ramena. To znamená, aj toto je 60, aj toto je 60. A to je otázka v tom, že každý hovorí, že prítlak. Jedna vec je, aký prítlak tam dáš, a druhá vec je, či ho dávaš rovnomerne na obidve bodky. Aj tú kratšiu, úvodzovka, aj tú dlhšiu. Tu, keďže sú obidve dlhé 60 cm, vnímávajú rovnaký prítlak. Otázka znie, keď máte niekde uchytené 70 z tejto strany, a tu je 60 a tu je 80, v tej druhej, koľko je na tej 80 a koľko je na tej 60? Ďalšia vec, čo tu je nová, je dávkovacie, alebo teda rozdielovacia hlava, ktorá zároveň vnútri, keby nám to kolega otvoril, sme to asi videli, otvorím si to sám, jak sa hovorí, urob si sám. Tu je vnútri automatické zariadenie, ktoré vlastne radi kolajové riadky. Zákazník nepotrebuje nič doobjednávať, nič okupovať. Je to vlastne dva protibežné taniere, ktoré akékoľvek kombináciu, ktorú potrebuje, či symetrickú, či asymetrickú, dokážu zaradiť. To znamená, egal, aký podsekovač máte, bude to radiť. Lebo okrem iného, má 4 dávkovače, 4 rozdeľovače, ktoré vy viete štvrtkou mašiny začať na poli. To znamená, akékoľvek kole, aké si zvolíte, také tam zaradíte. Ďalšia vec, čo tu je nová, oproti solitárke 9, sú samozrejme koltre, ktoré riešia vlastne tie stopy traktorom, čo boli akože kvázi, čím viac sa chodilo, minimalizačne tie väčší problém to bol, toto je poriešené. Poslednou vecou, čo tu je, a čo si myslím, že absolútny highlight, je dávkovanie osiva podľa HTZ-ku. To znamená učovanie výsevku, automatické učovanie výsevku. Vnútri je vážací mechanizmus, ktorý vy len zadáte do počítača v kabíne traktora, vysev takéto osivo, 60 kg, výsevok 180 kg a chcem kontrolovať výsevok.
Samozrejme, hadice je veľmi jednoduché. Pristenie, prehadzovanie, kontrola hadic, bez nejaký problém. Prehadzovanie v prípade potreby. Alebo vyradenie je 70 na 25, 70 na 37,5 na 50, to všetko budete robiť. Cirok a tak ďalej. Áno. Budeme tu spredu, keď si tu sedí strany. Kolega nám to ukáže. Presúďme sa trošku z tejto strany, aby ste to videli. Vnútri je jednoduché, je taký valec, ktorý po zadaní toho automaticky v počítači, čo chceme toho výsledku, vážiace zariadenie mi naberie ako keby si zo zásobníka osivo, naváži ho, lebo samozrejme to je rozdiel, jeden pšenica ako cirice, každý má inú hmotnosť, každý píkek môže byť rozdielový, od vášho budovateľa osiva. Po navážení on určí, aký optimálny výsivok pri tomto pneumatickom zrni a nastaví tú štrbinu, tak ako keby valec, s lopatkami nastaví ju a určí ten výsivok. Výsivok si nás zoberí to a valíte ho. Toto môžete skontrolovať počas jazdy a počas zase ďalšieho naplnenia toho zariadenia. To znamená, že hodíte tam znova ďalších 5 pípikov a znova to môžete skontrolovať. Aj by som to doporučoval, pretože naozaj, hlavne keď budete osiva od vyslovenia, že nerobíte to svoje osivo, nejaké farmárske, ale beriete certifikované osiva, čo samozrejme je dôležité. Tak samozrejme tamto môže byť rozdiel, lebo dodávateľov základného materiálu môžu byť desiatky dodávateľa a 10-10 krát môže byť iná reálna hmotnosť toho hnojiva, aj keď sa jedná o tú istú odrodu. Samozrejme výpust, to znamená elegantné vyprázdňovanie po vysiaci, je tam klapka, dám tam hadicu, vyfúkam zvyšné osivo, ktoré by zostalo do becha. Nebude to házať na zemi ako nejaký vagabund, ale nech sa patrí. OK, to je.